if you close your eyes. Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri takom nezvyčajnom špeciáli, a to akú mám výbavičku. Takže už môžete vidieť pohľad a môžete sa pýtať, z akej kamery to vlastne točím. Veď predsa je to vo Full HD a ja vám vravím, mám tu novú kameru. Ja nerobil som na to unboxing, lebo mi to prišlo inak. Ja si ju musím chytiť a tak to vyzerá. Aj tu na obrazovke ju môžete vidieť teraz. Je to fajná kamera a takže sa môžeme vrhnúť na hardware a potom software. Takže monitor prvý je Dell 22, nepamätám si to, ale je to 22 palcový. K tomu som si dokúpil ďalší monitor a to je tiež 22 palcový, ale od LG a má to Flatron V2286L. Je to od LGčka, takže takto to môže vyzerať. Tú kameru, webku mám Hama, je to ďatka a tak ďalej. Myšku mám Kana Limited Edition GoPročko, klávesnica Dell, mikrofón je iBox, potom môžem aj natáčať s takýmito sluchatkami, niekedy natáčam, kde je mikrofón, alebo ja prejdem do druhej izby a tu môžete vidieť niekedy, ktorým natáčam, není to šibenicový, a tak môžete vidieť, s akým mikrofónom natáčam. Takže ja sa vrátim späť. Takže keď už, tak môžeme začať. Ešte sluchatka som zabudol, buď týmito od Knabble Series od Hamy, sa mi zdá. Áno, od Hamy. Alebo buď takéto kvalitné Philipsky. Tie Philipsky sa mi zdajú o mnoho lepšie. A potom skrinka je od Dell Optiplex 745. A vidíte, ako mám na tú kameru. Potom, keď si ju otvoríme, tak môžete vidieť vnútro toho a tu môžete vidieť, ako je. Počkajte, ja si pri tom nasvietím, takže tu môžete vidieť chladič procesora. Ja tu mám Intel Core 2 Duo 6300, to si pamätám z hlavy. Potom mám tu dva disky, na čo to ukladám. Výsunná mechanika tu už bola. Potom grafika Athena Dell 4350 edícia. Zdroj je Dell, nedočítal som sa koľko watový, ale viem, že je Dell. Tak to by bolo z hardwareu. Teraz sa vrhneme na software. Ako môžete teraz vidieť, teraz som sa presunul na plochu. Teraz nahrávam s mikrofónom iBox, ktorý som vám ukázal, a druhú pracovnú plochu môžem nastaviť na nahrávanie, lebo natáčam teraz cez YouTube Catcher, lebo ja vám to poviem. Takže čo vám povedať? Takže toto je moja plocha a mám Steam, odkaz počítačový, Vlocomedia, Eurotrack Simulator, ktorý som si samozrejme kúpil, aj City Car Driving, len tieto dve, táto mi hra ide a táto mi ide sekavo. Neviem, prečo som si ju kupoval, lebo videl som ju od Menta. No potom tu mám Minecraft, tiež kúpený, potom tu mám TeamSpeak, Cheat Engine, ktorý skúšam na Minecrafte, Fraps, ktorým zaznamenávam hry a ide to veľmi pekne, neseká mi to. Audacity, tým nahrávam zvuk, ale normálne s Frapsom nahrávam zvuk, tak to vyzerá Fraps. Počkajte, kým sa otvorí. Tak proste natáčam cez Fraps. Potom editujem to v Sony Vegas Pro 11 a už ho tu mám, môžem vám ho presunúť, tak toto vyzerá.
môžete vidieť, že mi teraz beží na 100%. FPS, movies a screenshoty. To môžem vypnúť. OK. Sony Vegas, OBS-kom som chcel natáčať predtým, ale nešlo mi to. To sekalo a chcel som aj live streamovať, ale mám slabý net. Potom Adobe Photoshop a XSplit. No, čo sa týka, tak toto je akože najhlavnejšia zóna. A teraz ja spravím strih a nastavím to tak, aby proste bolo vidno obidve obrazovky. Ako môžete vidieť, nachádzame sa na dvoch obrazovkách. Má to 3000 dačo pixelov. Tým sa môžem pochváliť. A čo viac? Takže ja sa s vami lúčim a dovidenia na budúce.